Pozri sa, Francesco. Rastliny v záhrade vyzerajú veľmi smedné. A všetky kvety tiež. Áno, už veľmi, veľmi dlho nepršalo. Preto vysychá jazyk. No, Beatrice, môžeme sa modliť k Bohu a prosiť ho o... Boh vníma zmysel slov, každou modlitbou je mu vždy slovo milé, keď spievaš s nádejou. Boh ťa vníma pri speve, tvoje piesne veselé. Boh vždy vníma vrúcný plač, aj keď ty sa nedívaš. Boh ťa vidí usmievať, od radosti tancovať. Boh počúva žiadosti v nešťastí i radosti. Boh vníma zmysel slov, každou modlitbou je mu vždy slovo milé, keď spievaš s nádejou. Boh počúva modlitbu, každú vetu nevinnú. Boh ti podá odpoveď podľa seba dnes či hneď. Boh vníma zmysel slov, každou modlitbou je mu vždy slovo milé, keď spievaš s nádejou, keď spievaš s nádejou. Drahý Bože, prosím ťa, pošli nám dážď. Amen. Ale stále ešte neprší, Francesco. Nevidím tu jedinú kvapôčku. Ale Beatrice, Boh nemôže vyslyšať naše prosby okamžite. Tak kedy bude pršať, Francesco? Keď na to bude vhodný čas, Leopold. Ale to je Paolov hlas. Zdravím ťa, Paolo. To som rád, že ťa zas vidím. Ahoj, Francesco! Kamaráti, poznáte môjho priateľa Paola? Ahoj. Kam nesieš tie nádoby, braček Osol? Môj pán ma s nimi poslal po vodu. Pevne dúfal, že im ich pomôžem naplniť, ale potok je skoro vyschnutý a ja nechcem zobrať tú trochu vody, čo ešte zostala pre ryby. Ja neviem, čo mám robiť. Možno by si mohol ísť k studni do mesta. Áno, skúsim to. Ahojte, priatelia, majte sa dobre. Dovidenia, Paolo. Šťastnú cestu. A vám všetkým ďakujem za pomoc. Ale obávam sa, že nemám dosť kameňov, aby sme mohli kostol ešte dnes dokončiť. Je veľmi horúco, tak choďte domov a oddychnite si. Dovidenia, Francesco. Uvidíme sa neskôr. Počúvajte, začína hrmieť. Myslím, že prichádza búrka. Tak sa ponáhľajme domov, čo najskôr. Ja si lietam z kvetinky na kvetinku, z kvetinky na kvetinku a sem na to... Joj! Dávajte pozor! Blesk udrel do nášho stromu. Leďte okamžite von, kým ten strom na vás nespadne. Joj! Môžem ostať u teba, kým tá búrka neprejde. Len poď, Luigi, tu budeme v bezpečí. Ten vietor má silu. Odfúkol mi hniezdo. Poďme sa schovať k Beatrice, tam bude sucho. Ten vietor je strašne silný. Beatrice, môžeme ísť k tebe, kým neprestane pršať, čo nemá cenu. Voda teče
stačí aj do môjho kmeňa. Poďme do Leopoldovej jaskyne, tam bude určite sucho. Nie, zase som uväznená, nemôžem sa dostať von. Ťahaj, Luigi, ťahaj! Snažím sa. To nejde, sme slabí na to, aby sme ťa vyťahli, O Beatrice. Bože! Už viem, ako ťa dostaneme von. Prepáč, že som ťa musel poštípať, Beatrice. To je v poriadku, Luigi, príliš to nebolelo a dostala som sa von. Môj dom! Máma, preč! Čo teraz? Všetci sme prišli o svoje domy, Beatrice. Ale Boh je s nami. Teraz sa ponáhľajme do Leopoldovej jaskyne. Rýchlo poďte dnu, kým ten dážď neprestane. Och nie, dnu sa nedostaneme. Čo budeme robiť? Všetci ste v poriadku? Nič sa nám nestalo. Sme kompletne mokrí. Utekajte, padá strom. Dajte pozor! Ďakujem ti, Bože, za vietor a búrku, čo nám priniesli dážď. Ó, Francesco, z oblakov sa lejú prúdy vody. Tu je teplo a sucho, priatelia. A Boh je s nami. Francesco, bojím sa hrmenia a blesku. Nič sa neboj, Beatrice. Niekedy nám hrozivý hrom a žiariaci blesk prinášajú dar blahodárneho dažďa. Pýtam sa, prečo padá dážď. Hustý, mokrý strach len máš. Tomu hrom a hlučné blesky, strašidelné tresky, blesky. Oblak je tou príčinou, prečo máš strach z výčinou. Dažďa, ktorý vlaží zem, kvapi, kvapi, padá len. Už čierny oblak hrozí nám, že pošle kvapky kvetinám. Hustý dážď, mám z neho strach, kvapka si, kvap, kvap. Dážď nám si lese na poliach, ide z neho veľký strach. Bojíme sa všetky tvory, kto to všetko nám tu stvoril. Boh má svoj spôsob, ako sám dá príkaz tmavým výšinám. Veľký hrom a búrky zlé sú len kvapky nevinné. Dážď má v noci iba kúsok dňa. Potom príde pohoda. A krásne kvety rozkvitnú. Už vieš teraz, prečo dážď je tu. Už sa nebojím, Francesco. Veď ani sa nie je čoho báť. Čo to tam vonku tak strašne hučí? Utekajte rýchlo! To teda bolo strašné. Ale pozrite, myslím, že búrka sa už skončila. A prestalo pršať. Francesco, pozri, na oblohe je nádherná dúha. Boh stvoril dúhu, nádhernú dúhu, znamenie, že nás on má rád. Dôkaz o tom, že nás Boh má rád. Boh dúhou píše nám z Božej ríše, farbami, že nás on má rád. Dôkaz o tom, že nás Boh má rád. Boh dúhou ráno nám dáva právo rozpoznať, že nás on má rád. Dôkaz o tom, že nás Boh má rád. Boh z dúhy žiari na všetky páry, posolstvo, že nás on má rád. Dôkaz o tom, že nás Boh má rád. Boh z dúhou vstáva, nám všetkým dáva znamenie, že nás on má rád. Dôkaz o tom, že nás Boh má rád.
Francesco, keď sa postavím na hlavu a pozriem sa na dúhu, vyzerá to ako úsmev na oblohe. Dúha naozaj vyzerá ako úsmev z tohto pohľadu, Leopold. Búrka priniesla všetkým dostatok sviežej vody a vlahy. Kvety v záhrade už majú opäť hore hlávky. A všetky kvety sa už usmievajú. Pozri sa, Francesco, všade sú mláčky. Teraz sa môžeme hrať ako ryby. Zabudli sme na brata a sestričku rybky. Poďme sa pozrieť, ako sa majú. Armando, poď sem. Musíme ti niečo povedať. Čo, sestra ryba? Počkaj, zavolám aj brata. Povieme ti to spolu. Veľké brvno sa počas búrky skotúľalo do potoka. Veľké brvno? Bože, to je môj dom. Odplavila mi ho sem voda počas búrky. Nepovedala si mi, že si v búrke prišla o dom, Beatrice. Všetci sme v búrke prišli o dom, Francesco. A? Vietor odfúkol moje hniezdo. Skaly mi zasypali vchod do jaskyne. A skoro na nás všetkých spadol veľký strom. Tak to je mi veľmi ľúto. Poďte, skúsime vaše domy opraviť. S Bohom, Francesco. Ahoj. Francesco, tu je ten strom, ktorý na nás takmer spadol. A pri páde zrejme odvalil všetky kamene. Konečne sa môžem dostať domov a už si nebudem búchať hlavu o ten konár. Vietor mi odfúkol hniezdo. Bolo to krásne hniezdo. Vyzeralo ako toto. Ale počkať, veď to je moje hniezdo. Moje útulné hniezdočko. Hej, myslím, že my s priateľmi si urobíme nový úľ na tomto strome. Hej, mládež! Ale kto mi povie, kde mám teraz bývať ja, keď môj krásny dom je na dne potoka? Hej, Beatrice, poď sa na niečo pozrieť. Veď ten strom je celkom tutý. Môžem tu bývať a je oveľa pohodlnejší. Takže máš konečne dostatok miesta. A všetci budeme susedia. Susedia? Akí susedia? Susedia sú ľudia, ktorí bývajú blízko seba a pomáhajú si. Rada mám strom. Hniezdím na ňom. Mám rád svoj úľ. Je to môj dom. Jaskyňu mám. A ja mám svoj dom. Každý rád býva si v ňom. Rád chodievam von na návštevy. Zhovárame sa u susedy. Keď náladu mám už ráno zlú. Susedia vždy na blízku sú. Každý sa z nás dnes rozdeliť vie. Priateľstvo je najsladší chlieb. Domov je náš, teplotu máš, nič viac si už neželáš. Susedia sú tu priatelia, nezávidia si, nesúperia, len chvála Pánu spája nás, za domov náš, za lásku v nás. Je krásne mať susedov. Poďte, vrátime sa späť do kostola.